Tradičný výlov zámockého rybníka sa tento rok uskutočnil v sobotu 25. októbra a prilákal množstvo návštevníkov všetkých vekových kategórií. Od skorého rána mohli ľudia sledovať samotný výlov, keď rybári postupne vypúšťali vodu z rybníka a s precíznou starostlivosťou lovili ryby rôznych druhov. Atmosféra bola pokojná, ale zároveň plná očakávania a fascinácie nad tradičnou prácou, ktorú návštevníci mohli sledovať zblízka. Predpokladáme, že takých 25 až 40 metrákov kapra by sa malo vyloviť z rybníka. Tieto ryby dávame do našich revírov tu v oblasti Kopčank, Belov a u Kátova, tamto Kátovo. Takže tak okrem kapra je tam nejaká šťuka, pár kusov, ktoré boli dané kvôli bielej rybe, aby sa nám nepremnožila v rybníku. Prvý metrický cen, čo sme vážili, tak robili sme z toho priemernú hmotnosť toho kapra, ktorá vychádza 1,82, čož je spokojnosť. Taká normálna priemerná hmotnosť lovenej ryby. Běží voda, běží, po kamení šustí, řekla jimná milá, že už mě odpustí. Teče, voda teče, po kamení skáče, ještě milá nechá a síny pláče. U našeho dvora teče voda dvojí, tak si jen nemysli, že ty budeš mojí. Za horou vysokou zapadá slnečko a já tebe nechci. Po výlove nasledoval pestrý program. Navštevníci si mohli zakúpiť živé ryby priamo od rybárov, ochutnať tradičné rybie špeciality pripravené miestnymi kuchármi, zabaviť sa pri kolese šťastia, ktoré prinášalo možnosť výhry a vypočuť si vystúpenie country kapely Slza, ktorá dotvárala príjemnú hudobnú kulisu celého dňa. Deti aj dospelí si tak mohli užiť deň plný zábavy, chutí a radosti z tradičného výlovu. Podujatie ponúklo príjemné chvíle pre všetkých, ktorí prišli stráviť deň pri zámockom rybníku a vychutnať si jesennú atmosféru spojenú s tradíciou. Ľudia mohli spoznať prácu rybárov, porozprávať sa s miestnymi a užiť si program pre celú rodinu. Od ochutnávok cez hudbu až po zábavné aktivity pre deti.